Čo si myslíš, koľko by ti to trvalo vytvoriť si online biznis, ktorý ti zarába 500 eur za deň? Trvalo by ti to rok, trvalo by ti to 6 mesiacov, trvalo by ti to mesiac, alebo by ti to trvalo jeden deň? Samozrejme, toto všetko záleží od toho, aké nástroje použiješ. A v tomto videu ti ukážem môj obľúbený nástroj, s ktorým za 5 minút dokážeš vytvoriť predajnú web stránku, ktorá bude predávať, či už je to tvoj produkt, alebo služba, alebo nejaký digitálny produkt. A táto stránka to bude pre teba predávať 24/7 aj keď spíš. A v minulosti, ak by si chcel takúto stránku spraviť, tak by si musel byť profesionálny copywriter. Musel by si vedieť web development a kopu ďalších skillov a zručností, ale v dnešnej dobe ti takúto stránku umelá inteligencia vygeneruje iba za 5 minút. Čiže chcem ti to ukázať, aby si sa zamyslel nad tým, že čo všetko je v dnešnej dobe možné, čo všetko môžeš predávať a aby si videl naozaj, že aké jednoduché to je. Čiže toto video bude naozaj krátke, iba aby som ťa inšpiroval, aby si videl, že aké jednoduché to naozaj je. Takže poďme rovno do toho. Dobre, tak pre tento experiment povedzme, že predávam túto masku na tvár. A táto maska vraj pomáha z akné, s kolagénom, ja sa do tohto nevyznám, nie s čím všetkým, čiže čo som iba spravil je, že otvoril som to a teraz skopírujem celú túto stránku, hodím to do ChatGPT a napíšem do ChatGPT, nech mi povie, aké sú hlavné benefity tohto, nech mi to vytvorí nejaké materiály na predajnú stránku a nejaký dobrý nadpis. No a toto je výsledok z ChatGPT, čiže toto iba zoberiem celé rovno a skopírujem to. No a potom druhý krok, aby sme spravili túto stránku, tak použijem tento software Lovable, ktorý je vo verzii aj zadarmo, vo verzii aj za $25 za mesiac. Link nájdeš pod týmto videom. No a čo ti táto stránka za pár sekúnd vygenerujete, absolútne šokuje. No a na túto stránku som iba rýchlo nahral 5 obrázkov toho produktu, to som iba skopíroval a vložil, úplne jednoduché. No a teraz sem doplním zvyšok tých benefitov a napíšem tu, chcem, aby si mi vytvoril predajnú stránku pre tento produkt. A ešte som sa aj dopísal, že vytvor mi aj ďalšiu stránku, kde ľudia zadajú kartu a zaplatia. Čiže niekto príde na tú hlavnú stránku, preklikne sa tam, zadá kartu, zaplatí a toto mu odošleme rovno domov. Čiže poďme to hneď vytvoriť. No dobre, a máme tu niečo. Stránka je fakt, že neskutočná. Samozrejme, tieto obrázky by som upravil v nejakom inom softveri s umelou inteligenciou, ale na to, že za 3 minúty mi umelá inteligencia spravila takéto niečo, tak to je fakt, že extrém. A v dnešnej dobe, v akej žijeme, kde každý má prístup k týmto AI programátorom úplne zadarmo, neexistuje jeden jediný dôvod, aby si ty nezarábal s umelou inteligenciou. Fakt, že v dnešnej dobe nezarábaš, iba pokiaľ nechceš. Čiže toto bolo fakt, že extrémne jednoduché, hotové tak za 5 minút. No a keď kliknem, že objednaj teraz, tak tuto, samozrejme chýba ešte nejaký obrázok, to by som tu mohol doplniť jedným promptom. A máme tu, dokonca nám to, že nahodilo aj sumu, meno, priezvisko, číslo karty, mohli by sme tuto kliknúť a zaplatiť. Čiže všetko je to hotové, posledný krok by už bol iba doladiť tieto obrázky a detaily a pridať sem Stripe, čo je platobná brána, cez ktorú sa príjmajú platby. Ak máte o to záujem, môžem natočiť ďalšie video, ako si to nastaviť. V každom prípade stránka je hotová, tuto dokonca publishnem, dole pod toto video a dám link na túto stránku, aby si to mohol pozrieť, že to je reálne, môžeš to vyskúšať na mobile, že všetko funguje. No a v najbližších dňoch dole na newsletteri, ak ešte nie si na newsletteri, tak klikni na link dole pod týmto videom a prihlás sa, budem zdieľať ďalšie tipy a triky, ako zarábať online. Čiže vidíme sa tam.